Takže čaves, zdravím vás. Moje meno je Adrian, alias Xylon, a vítam vás u mojeho prvého videa z Minecraftu. Takže pomenujeme si svet, napríklad Xylonov svet. Nastavenia môžu byť, dáme si, keby chcete môj seed, tak napríklad 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 Xylon a dáme vytvoriť nový svet. Inak neviem, prečo mám takto tie písmená napísané, ale nejak to buglo asi, takže to nevadí a nám sa mi vygeneruje niečo poriadne. No, presne tento svet som si prijal. Je to fakt, že dobrý svet. Máme tu hneď už aj kravy, takže je to ultra super. Takže ja si vytvorím načažím nejaké drevo a vytvorím crafting table. Urobíme si nejakú prvú noru do skaly, kde by som mohol bývať. Napíšte mi do komentárov, že či mám bývať v jaskyni, alebo či mám bývať niekde v prírode. Na začiatku sa ubytujeme určite v jaskyni, aby sme prežili prvú noc. Toto video nebude určite moc zdlhavé, takže bude to 15 minútové. Očakávam, že 15 minútové. Takže ďalšie videá si poproste alebo napíšte proste do komentáru, že či chcete dlhšie videá, alebo chcete takéto krátke, proste či sa vám to páči alebo nie, aby som ja vedel, lebo zbytočne natočím hodinové video, keď niekomu sa to nebude páčiť a v polovici si to vypne a povie si, jo, toto nebudem kúkať, moc dlhé. Alebo si to pozrie na 2 dní a ja by som už mohol mať ďalšie video a zabere mi to veľa plácu, teda času, no. Lebo viete, ako to majú youtuberi a aj tí, čo natáčajú videá a sú nováčikovia. Proste musia sa učiť. Ja sa musím tiež. Takže vykutáme si tu nejakú jamku, kde by sme mohli bývať. Takže trošku väčšie, nech to tu máme nie 2x2, nech to tu mám trošku väčšie. Urobíme si to z dreva. Inak mám rád kombináciu kameňa a dreva, takže keby chcete že aby som býval v prírode, tak nečakajte nič extra. Ja si vždy robím dom z kameňa a z dreva, lebo sa mi páči tá kombinácia. Po prípade by som to mohol robiť ešte zo skaly, ale neviem. Robím si prvý krompáč. A stavím sa, že mi to nedá achievement. Nedalo. Ale prečo, neviem. Ešte si urobím tú sekerku. A naťažím si tieto dreva, čo sú okolo. Plánujem si urobiť túto svoje kráľovstvo. Proste, že budem robiť dosť viac videí. Akože urobím takú sériu, že ja neviem koľko videí, ale asi dosť. Proste, že až dotedy, dokým ma to bude baviť, proste si tu postavím hrad a tak. Veľmi ma proste baví, keď sa mi vygeneruje pekný svet. Na začiatku mám hneď jedlo, nech nemusím hardkorovať, že panikariť, že nemám jedlo. Takže tento svet sa mi fakt dobre vygeneroval. Tu vidíme nové kvetiny, čo pribudli do Minecraftu. Myslím si, že to urobili dobre, myslím, že to Majak urobil dobre, že pridal a že trošku zvýraznil Minecraft a prírodu, lebo konečne to je trošku reálnejšie. Proste Minecraft má chuť, akože proste je to ako život. Už je to
viac prispôsobené k normálnemu životu. Okrem toho, že sú to kocky, ale to nevadí. No a ja som presne takýto nechcel, ale dobre, na prvé prežitie to bude OK. Crafting si určite presuniem do toho príbytku môjho elfského. Nie je pravda, že elfovia majú veľké príbytky, ale to nevadí. Urobím si prvú čestku. Asi si urobím rovno dve, nech mi to... Tuto jedna je zbytočná, po prípade si niekedy urobím, teraz si dám zbytočnosti. No, to som nechcel. Tieto idem zasadiť, sadeničky. Hľadám, dobre, padlo mi, dobre, môžem mať farmu. Lepšie mať istotu, že máme jedlo, ako vyzabíjať všetky kravy a nemať jedlo, ani farmu a potom zase panikariť. Takže ja si tu urobím ešte farmu. Asi pôjdeme trošku na prieskum tohto sveta, takže uvidíme. Ozaj drevo. Drevo. Takto. Motiku máme. No. Určite si nemyslíte odo mňa nejaké strašne veľké vydanie, super videa, lebo som začiatočník a je to moje prvé video, takže sa budem ešte učiť na vlastných chybách. Takže nebudem nahnevaný za dislike. A naopak budem strašne rád za like, po prípade odber, za odber najviac. Proste, lebo mne to dáva chuť pokračovať, keď ma pozbudí nejaký človek a že sa mu to páči a že mám natáčať ďalej, tak je to pre mňa taký úspech, že konečne som urobil pre niekoho proste ubratie nudy. Keď sa niekto nudí, chce si pozrieť video alebo niečo. Strašne ma poteší, keď sa to niekomu bude páčiť, takže budem veľmi rád za odber a like. A ja som si zabudol robiť meč. Farmu už máme. Ešte dvere som si chcel urobiť, dvere. Takže dveríčka. Tak. No, toľko. I mám celkom útulný príbytok. Ja si ho pod kamerou určite zväčším. A napíšte mi ešte do komentárov, že či mám urobiť po prípade nejaké video s ťažením, alebo mám urobiť, že budem vo videu ťažiť, alebo pod kamerou ťažiť. Takže to mi určite napíšte, aby som vedel, lebo to je dôležité pre mňa. Lebo keď vás to nebude baviť, tak mňa to proste ma to nepozbudí, no. A teraz si povie niekto, že prečo by som ho sakra mal pozbuďovať. No, je to na vás proste. Buď sa vám video páči, alebo nie. Není to proste, že vás tlačím, dajte mi like, ale mňa to proste pozbudí. No. A našli sme nejakú jaskynku. No, tak to je teda dobrá jaskyňa. A ja som si zabudol urobiť ten meč a počujem skeletóna. Ak mám dobrý sluch, tak je niekde hore. Kde je? No, to je to. Ja si idem urobiť ten meč. Dúfam, že ma tu niekde nevyjumpne tu na mňa. Že lokni sa, motherfucker. Urobím si ešte pec. Ja som vedel, na čo tu budem mať to miestečko. Sem si dám nejaké tie drevo, nech mi to nejaké palivo, drevo.
Zatiaľ kým nemám zatiaľ kým nemám uhlie, tak nebudem, ja nemám rád vyrábať drevené uhlie. Proste je to také zdlhavé a vydrží polovicu ako z normálneho uhlia, a keď dáte do peci napríklad dve dreva, a vydrží to menej síce, ale je to rýchlejšie a proste zabere vám to toľko času. Nemám rád tieto liany, takže nečudujte sa, prečo ich ničím. Hore nedotiahnem, takže to je jedno. Mám tu dosť sadeničiek, nebudem si ich všetky sadiť, niekto tu nemám zase také farma na 3, lebo to nebude dobré. Všetko to bude ako zarastené, ale lesy moc nemusím, lebo cez noc sa dokáže v jednom lese naspánovať strašne veľa mobov. A prečo je toto znité mäso? No. To nevadí. Mám ešte jedno, tak ho dojem. Nech mi to nezaberá inventár, keď mám strašne málo veci a ja som videl, aha, už mám. Jablčko červené. Zabijem tú kravu. Daj tu. Daj kožu. A mladá krava nevie dať kožu. Ja sa tu skryjem, lebo dúfam, že nebudú tu zombici búchať, lebo to nemám rád. No, už strašidelné zvuky a už to začína. Začne tu búchať nejaký kripl a bude to strašne ovplyvňovať zvuky a hovorenie mňa. Takže ja si trošku zmenším. Hudby fakt nemusím. Minecraftové hudby, no to si pokašľali. To môj Janko robil fakt zle, tie Minecraftové hudby. Akože keď to niekoho urazí, mne fakt tie hudby sú hnusné, si myslím. Ale akože je to môj názor, neberte to tak osobne. Takže máme rezníček a tmu. No ale predsa si urobím, aha, tak neurobím, lebo na torčky je to dobre, to drevené uhlie. To má a tam je Enderman. Asi ste ho nezahľadli, ale tam je. Tam. Takže na Endermana ešte nie som vyskylený, takže do neho si začínať ešte nebudeme. Čo si tu trošku robíme strechu a podlahu. Takto. Ježiš, nie rezňom, nepostavíš nič, Aďo. Takto. Tak. Môžete ma volať Xylon alebo Aďo, ako sa to proste popáči. Ale moc nemám rád, keď mi niekto povie Adrián a na začiatku videa som si povedal Adrián. Je to dosť také moc výrazné a tvrdé, si myslím, akože ohľadne výslovnosti a tak. Výslovnosti. Tu si trošku zväčším a zväčším to tu a asi sa s vami rozlúčim. No. Bude koniec videa a tým, ktorým sa to páči, tak budú chcieť ešte určite viac. Takže ďalšie video urobím. Urobím ho zajtra. Dneska už nemám čas a chcem stihnúť, aby sa toto video uploadlo. Nemám najrýchlejší internet obrazne, aby mi išiel tak rýchlo a proste za 10 minút mi uploadnul video, ktoré má asi 15 minút, takže fakt chcem, aby sa to ešte dneska dostalo na YouTube. A plánujem urobiť sobotné prestávky
ale budem natáčať, ale bude to v takom štýle, že s kamarátmi sa dohodneme a urobíme oddychovku, sobotnejšiu oddychovku a natočíme nejaký server, napríklad hide and seek alebo nejaké hry, lebo sobotu si určite chce každý oddychnúť, takže urobím nejaký a ja si chcem oddychnúť. Nedelu to neurobím za to, lebo nedelu proste uploadne sa to po obede. A nedelu každý sa biflí, proste z toho videa nič nemá a tak za to. Ako hovorím, nemám moc skúseností z natáčania, akurát čo furt pozerám na videa, ale strašne ma teraz zaujalo natáčať a je to proste také povzbudenie, také zvýšenie nálady, keď niekomu urobíte radosť s videom alebo s niečím. Proste baví ma to. No tak ja sa s vami rozlúčim v tejto kadibúdke. Takže čaves.